Takže zdravím vás u môjho historicky prvého videa na hru World of Tanks. Ja sa volám Erik a je tu so mnou aj kamarát Rastio. Čaute. Takže budeme každý diel aspoň 3 bitvy mať s takými tými a každý diel by som chcel mať iný tank. Neviem, čo sa mi podarí, ale chcel by som no a toto. Takže ja mám tank T1 Heavy a sme na mape Ruinberg, alebo ak sa to číta, neviem presne. Takže o tanku niečo vám chcem povedať, že tak je to ťažký tank. Takže rýchlosť ide okolo 35 po rovinke, ale dosť pomaly je, 30, no. Dielo má dosť dobré, dosť dobrú prúbojnosť. Míňa tak 130, 150 najviac. No radšej si by sa dalo to málo kedy. Tak je to dobrý tank, ťažkého týru. Niečo raz čo ty ku svojmu? Môjmu tanku prúbojnosť má veľmi dobrú na 5. Prepijeme v pohode všetky 5, aj 6. Dávam rany okolo 250 až 300. To je dosť veľa. Ale zase 6 niektoré mňa dajú na rano. Práve som tam 270 niž celého elektra. A mám prvný kill z týmu a vyplata to do skillu. Často to prehráme. Z M3 mohli usínateľstvo. Keď som to prebil, lebo sa mi neoplatí kapovať. Ja som práve netrafil telstvo. Ako je. Som tam mohol dostať. A strič to tam z druhej strany. Mali sme telstvo. No, mňa to taký istý tank. Už ja tu trochu pokriem z tejto strany. Takže 85 už mám na ranu. 35 mám na to pokryté. Z tejto strany. A nič mi zase nenechajú ako inak. Hrozný. Toto bitva vypadá hrozne. Nič to si nedal. Ale ešte môžem sa pokúsiť. A grill, to je 25 môžem tu. Tak. A ešte by tam mal byť niečo. To treba snúť 30. Nie, to bude tam. Stred je ešte S-ko. No keď to je 25. Pôjde. Tak. A nedám si behu. Ale máme je to stred, takže... Pôjde. A to pôjdem tak.
dali. Sú 2 proti 1. A vypadá to, že bude 185 takové. Kávien, kako mi to dojde. Aha. Toho typa tam dali na základni našej. A je. Aj som teraz troška aj v pohybe. Jo, ona má to dobre. Jo. A dal som mu nárazom. Takže aspoň na čo som si dal. A u ďalšej bitvy sa uvidíme. Takže čaute u druhej bitvy. Tento aktu prvého diela. Takže stále máme všetky tanky. Sme na mape Ehrenberg. Alebo tak. Kebyže, čo ja viem, chcete do plánu, tak môžete mi napísať. Takto sa volám. Hádam, že to dostatočne vidíte. Keď tak to ešte napíšem do popisku videa. Ale hádam, že ste to videli. No a sme podľa mňa z tej dobrej strany. No. Ale pre mňa to slahotilo. Lebo všetky mňa tady na ranu. Niektoré, napríklad Kavena S, sú 100. Že... A zase tu nám skoro všetko prepijem. Ideme dopredu. Máme Kavena S, takže a sú 100, to... Je nás dosť. No. A na to... Stretol mi čaká dvojka, ale napravo to vypadá celkom zle. Či? Nevidím. Ale Už jsem vyšel Star Shield. Ale z tej druhej strany tiež od nich niektoré musí byť. No ale už tam zaťažké tanky. Nejaké KV na S. A ešte niekto to dáva 276 rán. To je ten môj tank, ktorého mám asi. To môže byť aj Helka, nie? No aj hej. Aj vekačko. Aj PZSP. Veľa tankov. Čo mi? A ja vidím. Áno, KV na S, KV na S. A čo som neprerazil. Ale Sme vyžrali. Ale sa to neviem. Ježiš, ja som ho netrafil. som to mal 289. A vidia ma. Česky ma nevedia prestreliť, to je hamba. Tak, prestrelil. Ale nie, ja som strafil. To je... To nemám moc presnosť, akože tak vám môžem povedať. Táto presnosť je na o ničom. Dal som 50 CP. A ja som mu dal ráno. Správa postrelova. Dala som tu. Ja čím tu len hore. Tento. Ja idem pomôcť. Nie. Ja im pomôcť. No pozor, je tam Kavináš. Odkále dvojka, ona je polovina základne tam. Aj sú stovka. No. Takže my to sme ešte mohli odvrátiť. Odvrátiť. Prepeš. Je tam iba KV jednotka a sú stovka. Som dal T34, už mám praktínu. To ďalšie odpovedne máme. KV na S-ko, ono nás sa nič nebolo.
Šarše mňa to strašne. Takže som neporazila si kávečko. Tak skúsim ešte raz. A to som neporazil. No, akože sa mi stali. Jak to, že som neporazil? Jak to teraz? No jak to? Postavil. Som vždy postavil teraz. A kde z toho som dáva? Spadnem sa na dobré. Čakáte. Práve na S-ko mňa tinklo. Čo je? Nie, že by ste mi tu pomohli. No toto ja si prehľad. Práve na S-ko by som mohol trať. Kto? Tak káve dvojka nestíhal pečať s vežou. On ho dá. Ale... Ježiš, zle vystredila. No, myška VNS. Som ešte mohol tiež. Ale Čarčel nevyprestuje v kávečko. A vie. Takže zdravím vás u môjho historicky prvého videa na hru World of Tanks. Ja sa volám Erik a je tu so mnou aj kamarát Rastio. Čaute. Takže budeme každý diel aspoň 3 vyplývať s takými tými a každý diel by som chcel mať iný tank. Neviem, čo sa mi podarí, ale chcel by som a no a toto. Takže ja mám tank T1 Heavy a sme na mape Ruinsberg alebo ak sa to číta, neviem presne. Takže o tanku niečo vám chcem povedať, že tak je to ťažký tank. Takže rýchlosť ide okolo 35 po rovinke, ale dosť pomaly je 30, no. Dielo má dosť dobré, dosť dobrú prúbojnosť. Míňa tak 130, 150 najviac. No, radšej si mi sa dalo to málo kedy. Tak je to dobrý tank, ťažkého týru. Niečo raz čo ty ku svojmu? No, k môjmu tanku. Prúbojnosť má veľmi topnú na 5, prebijeme v pohode všetky 5, aj 6. Dávam rany okolo 250 až 300. To je dosť veľa, Ale zase 6 niektoré mňa tajú na rano. Práve som tam 270 finish celého elektra. A mám prvný kill z týmu a vyplata to do skillu. Často to prehráme. Z M3 mohli vyhrať usínateľ, strelstvo. Pekne dopredu, lebo sa mi neoplatí kapovať. Ja som práve netrafil strelstvo. Okay. Som tam mohol dostať.
Príď to tam z druhej strany. To mali sme to odkryť. No, mňa to taký istý tank. Dlho nabíja, dlho nabíja. A poďme. To si dajú, on si nabíja. Nevidí ťa. Dobrá. Teraz jedeš. Podľa mňa oni pôjdu po tebe. Vypadá to, že iba jeden kapuje, tak. No tam je pokiaľ je najskôr. A sú stovka. Nie, sú stovka tam už nie. Ešte by sa tebe na to. Ešte by sa tebe na to. Ja, už dvaja kapujú. Tam ešte- Traja už kapujú. Už si mali zbrániť. Ale i tu po mne. Tak a toto prehráme. Akože jasné. No. Podľa mňa budem najlepší z týmu. Ale je. S šeskami. Takže zdravím vás po tretej bitvi. Máme stále isté tanky. A zase nás poslé hočivo. A, to je dobré. Tak volím tebe. Volím mňa, hej. No, máš Ja idem na svoje miesto. Z tej lepšej strany. Takže idem do stredu, ktorá mape takéto není to vraviť. Prečítajte si to. Dobre. Že tam je typ. A Čito. Japonec. A KV1, čo tam je, a KV1, KV1. Dve KV1, ne? Takže v strede by nemalo byť KV1 a 4 metra. A vypadá to, že všetko sú napravo. Teraz podľa niekoho vyskúma. A nič. To je divné. Vypadá celkom dobré. A sa nám tak máme. Ja viem. Ty ma neprestredil z boku. Ideme do stredu? Ďakali. Trafil a nechcem ma zase dávať takové. Aha, to je KV1. Teraz by som potrebovala pomoc. A tu sa tu budú dávať KV1. Nie. Takže toto bola zlá bitva, no nevadí. Takže zatiaľ. Čaute, stretneme sa u ďalšieho diela. Čaute.